Bača vyhral nejaké súťaži Rolls-Royce, tak jazdí na tom Rolls-Royce, sa ho pýtajú po chvíľke, po pár dňoch. No tak čo, Bača, tak ako skúsenosti s tým autom? Pozdávam sa vám. No, dobré auto, dobré to je. Hlavne dobré je to okienko medzi šoférom a tými pasažiermi tam. To je najlepšie, to okienko. Vážne, čo, prečo to práve to okienko na tom Rolls-Royce je také najlepšie? No, lebo ovce sa mi nemocú do šoferovania. Počkaj. Výborné.